Maja Pavlíková. Vo viacerých slovenských mestách dnes opäť protestovali mamičky. Vláde i poslancom chceli pripomenúť, že v petícii žiadajú 256 eur pre všetky pracujúce mamy, ale aj to, že zmenu očakávajú i mami dvojčiat, trojčiat či náhradní rodičia. Musíme byť stále v pohotovosti a stále poukazovať na to, čo žiadame. Apelujeme aj na pána ministra financií, aby takisto nejaké prostriedky finančné v štátnom rozpočte pohľadal. Len malá hrstka množstva z nespokojných mám prišla na dohodnuté miesto v Košiciach. Musíme bojovať ďalej, aby ženy, ktoré predtým pracovali, mali tých 256. Aj mamičky v Martine prišli vyjadriť svoj nesúhlas, aby aj tu upozornili na fakt, že bežná rodina môže mať pri takýchto peniazoch veľké problémy. Slobodné mamičky, tak im 190 eur určite nebude postačovať. Neviem si predstaviť, ako prežijeme, ako mladá rodina. By som musela niekde zháňať ďalšie peniaze navyše. Zahambiť sa nenechali ani rodičia v Piešťanoch. Mali by sme byť naozaj tí, čo sa starali a snažili na tom tak, jak tí, ktorí možno len sedeli doma. To sa mi zdá naozaj nespravodlivé. Mladí ľudia budú veľmi rozmýšľať o tom, či budú mať rodiny. Fakt nech si to tí politici skúsia z takej sumy vyžiť. Ktoré ešte v roku 2010 začnú poberať vyšší príspevok, mali by ho dostávať, až pokiaľ ich dieťa nedosiahne vek 20 mesiacov. Na spadnutie je vraj riešenie pre náhradných rodičov či rodiny s dvojčatami a trojčatami. Vyriešili vraj aj rebus, kde nájsť 18 miliónov potrebných na to, aby už v budúcom roku mohli matersku predĺžiť o 6 týždňov a zvýšiť ju o 5%. Vieme, ako to urobiť, ale neprezradím v tomto momente ako. Iveta Marešová, Lucia Stráňavová, televízia Joj. Neschopná